Ahojte priatelia, pozdravujem vás zo Slovenska, kde sa momentálne nachádzam v rodičovskom dome, kde som prišiel stráviť čas svojej dovolenky. A vítajte samozrejme pri sledovaní ďalšieho z mojich videí, v ktorom sa budeme venovať práve Slovensku. Ale ešte predtým by som vám chcel povedať, že v najbližších týždňoch vás budem určite informovať v mojich ďalších videách o veľmi dôležitých veciach, ktoré boli pre mňa veľmi problematické si niekde dohľadať. Proste na každom úrade všade vám hovoria nejako inak a bolo mi to veľkým problémom zložiť to nejako dohromady a práve preto som sa rozhodol, že vám natočím možno pár videí ohľadom tejto témy, ktorú vám ešte neprezradím, ale určite to bude pre vás veľmi, veľmi zaujímavé a poučné video, alebo teda viac videí. Ďalej som vám chcel povedať, že ak vás alebo ak ťa moje videá zaujímajú, tak mi kľudne daj like, odber, poprípade zdieľanie. Za každú takúto aktivitu som vždycky veľmi rád a motivujú ma to točiť ďalšie a ďalšie videá. A teraz k tomu Slovensku. Ako už teda viete, ja sa dlhodobo žijem vo Švajčiarsku a čo mi chýba zo Slovenska? Zo Slovenska mi asi najviac chýba moja rodina. Takéto krásne posedenie v záhrade, chýbajú mi priatelia, chýba mi úžasná slovenská kuchyňa, proste vypražaný syr, brinzové halušky, také tie klasické veci. A paradoxne mi chýbajú veci, ktoré mi vždycky liezli na nervy, tak tie mi vlastne teraz vo Švajčiarsku najviac chýbajú. Čo mi určite nechýba, tak sú výmoly na cestách. Ak som išiel na Slovensko teraz, tak tie výmoly sú neskutočné. Dúfam, že sa to čím skôr dá dohromady, lebo to je jedna tragédia. Ale keď sa dostaneš do zahraničia a čím dlhšie si tam, tak to srdce ťa stále nejako ťahá domov a proste to tá túžba po tej domovine je vždycky o to silnejšia, keďže aj tá mentalita vo Švajčiarsku je taká iná, tak mi chýba taká tá klasická slovenská pohostinnosť, také tie úprimné pohľady, proste úprimné frázy, keď sú aj nevrlé, že ti niekto odvrkne alebo sa na teba zazrie, ale aspoň sa nebude pre tebou pretvarovať a hrať na niečo. Ako vo Švajčiarsku, keď niekde ideš, tak sa všade snažia tváriť, že sú strašne milí, čo mi na začiatku vo Švajčiarsku veľmi imponovalo, ale teraz mi to postupne začína liesť na nervy. Takže niekedy je lepšie byť na rovinu úprimný a je to také o to srdečnejšie potom, takže to je ďalšia z vecí, ktorá je neskutočná na Slovensku tou mentalitou a začína mi vadiť. A samozrejme také úplne bežné veci, ktoré si vo Švajčiarsku teda tým, že som mimo domácej pôdy, neviem dovoliť. Tak zajtra alebo pozajtra vám pridám ďalšie video z dovolenky z Egypta. Tam sa povenujeme trošku Egyptu, popozráme hotel, dám tam nejaké hodnotenia a potom začiatkom októbra čakajte veľké veci. Pozdravujem vás, čaute.